čo sa deje. Tam teraz intenzívne sa čistia hory napríklad od odpadu. Mm-hmm. Doluje sa tam himalajská soľ. Daniel, nedávno som si kúpil himalajskú soľ. Je výborná. Som si kúpil himalajskú soľ a vyrobené bolo tam napísané, že tá soľ vznikla pred 250 miliónmi rokov, ale že má spotrebu do februára 2021. Hovorím, tak ju vydolovali len tak. Poslednej chvíli. Ešte, že si to stihol, lebo to mohol mať katastrofálne poslednej, následky. Fakt poslednej chvíli. Presne tak. Tak som rád. A to je dobrý postrek. A to by nikdy nenapadlo. Má Bohu. Ale. Tak teraz solíte jak besný, no? Je, všetko. A, treba minúť. A vieš, to vydoloval? Jozef, čo Jozef. Tu bol pred chvíľou. V Hambovej, himalajskú soľ.